Pán doktor, tak by ste sa hlásili. Ďakujem za slovo. Pán doktor Lipta kandiduje na kandidátke priamej demokracie, ale keďže nedostali v prieskumoch viac ako 5% a nie sú dnes zastúpení v parlamente, preto nebol na pódiu len na vysvetlenie. A koho by zaujímalo, tak z 3000 kandidátov, ktorí kandidujú do týchto volieb do parlamentu, sú len dvaja ľudia, ktorí majú taký titul pri svojom mene, ako má pán doktor Lipta, teda okrem pána doktora Lipta, to je Veronika Remišová z Poľana, že protikorupčný aktivista. Ďakujem za takéto predstavenie. Takže ja som, dá sa povedať, všeobecný praktik, taký ten bežiak medicíny. A tiež som sa rozhodol do tej politiky, lebo myslím si, že treba to tam trošku usporiadať. Okrem toho, že som na tej kandidátke, tak som aj podpredsedom pre zdravotníctvo priamej demokracie. A v našom programe, to chcem dôrazniť, na prvom mieste riešime peniaze, pretože keď si zoberieme efektivitu a korupciu, tak na Slovensku sa každý rok stráti 2,5 miliardy eur z toho rozpočtu. To znamená, že to sú zdroje, ktoré naša strana chce dostať do starostlivosti. To znamená, my chceme týchto 2,5 miliardy dostať do starostlivosti k pacientom a k zdravotníkom. A tuto by som chcel práve poukázať, toto sme neriešili, tento zásadný problém sme tu neriešili, lebo však keby sme mali o 2,5 miliardy starostlivosti viacej, ja si myslím, že by bolo oveľa, oveľa menej problémov, dokonca by sme mohli naplniť aj článok ústavy o bezplatnom zdravotníctve. A tu chcem povedať, že my vidíme, ako tie presypacie hodiny, ako sa presypajú. V jednej tej banke máme tú starostlivosť a v druhej tej banke máme tú korupciu. A to je otázka politická, ako sa to nastaví, ako sa to presype. A je to o zodpovednosti politikov, o tom, akým spôsobom vlastne tá krajina, tá zodpovednosť politikov presypáva tie peniažky. Čiže napríklad vo Švédsku 1% je presýpané možno ide v korupcii, ale zvyšok je starostlivosti. Takže ja by som sa chcel teda opýtať, neviem, či to nebude téma na ďalšiu takúto konferenciu, ale to je určite na dlho, že ako túto politickú zodpovednosť, ako presun 2,5 miliardy eur ročne do starostlivosti, vnímajú jednotlivé relevantné politické subjekty. Lebo myslím, že toto by vyriešilo vlastne naše problémy. Ďakujem pekne.